tomto videu si predvedieme, ako je možné aktualizovať program Optivus na najaktuálnejšiu verziu. Predpokladá sa, že túto aktualizáciu bude robiť užívateľ s dostatočnými oprávneniami, ktorý môže vykonávať inštalácie vo vašom systéme. Prvým krokom inštalácie je skontrolovanie aktuálnej verzie na internete. To môže užívateľ vykonať len vtedy, pokiaľ má prístup do menu nástroje, kde si spustí funkciu aktualizovať program. Tu je treba skontrolovať, aká je lokálna verzia programu a aká verzia programu sa nachádza na internete. Pokiaľ sa tu nachádza vyššie číslo, je jasné, že treba aktualizovať a najľahšie to urobíme tak, že sa stlačí tlačidlo aktualizovať. Aktualizácia spočíva v tom, že sa najprv stiahne z internetu inštalačný program a následne sa spustí samotná aktualizácia. Ja to tu budem len simulovať, čiže nebudem priamo stiahovať program z internetu. Po stiahnutí programu z internetu sa nám samotný Optivus zatvorí a pustí sa inštalačný program. Inštalačný program, tu sa budeme venovať len podstatným miestam. Čiže treba odsúhlasiť licenčné podmienky a nasledovným krokom je určenie správnej inštalačnej cesty. Pokiaľ na počítači inštalujete tento program opakovane, s veľkou pravdepodobnosťou už bude inštalačná cesta nastavená do toho adresára, kde sa nachádza samotný program. Pokiaľ ale by ste inštaláciu pustili na počítači, kde táto inštalácia ešte nebola spravená, čo sa môže stať pri sieťových inštaláciách, kde máme v sieti x počítačov a je možné z ľubovoľného počítača vykonať inštaláciu, tak táto cesta sa nemusí zhodovať s cestou, ktorú máte nastavenú pre program. Ako zistiť správnu cestu, aby ste program nainštalovali tam, kam treba? Väčšinou každý užívateľ má na ploche vyvedenú ikonu programu. Čiže treba na tú ikonu kliknúť a vybrať si funkciu vlastnosti tej samotnej ikony a tá ikona vám hneď na začiatku ukáže, že odkiaľ presne je púšťaná vaša verzia Optivus. Čiže vy musíte zabezpečiť, aby sa zhodovala táto cesta s touto cestou. Pokiaľ toto spravíte, nehrozí vám žiadne ďalšie nebezpečenstvo. No a teraz sa pustíme do samotnej inštalácie a tu môže nastať druhý komplikovaný prípad. Aby bolo možné program nainštalovať, nesmie byť v tej chvíli na sieti spustený. Pokiaľ je program na sieti spustený, môže nastať nasledovná chyba. Ja tu budem simulovať, že si akože spustím inú verziu Optivusu a predvedieme si, že čo sa udeje, keby som v tomto prípade pokračoval v inštalácii. Čiže až potiaľto sa nič nedieje a v okamihu, keď už dám spustiť samotnú inštaláciu, môžeme sledovať, že program inštaloval a v určitom okamihu sa zasekol a vypísal takúto chybu. Podstatou tej chyby je, že program inštalačný nedokáže nahradiť ten súbor, v tomto prípade som mal spustený Optivus a nedokáže vlastne pokračovať ďalej. Čiže je bezpodmienečne nutné, aby žiadna verzia Optivusu nebola spustená a vtedy je možné pokračovať ďalej. Ja som v tejto simulácii Optivus na tejto ceste vypol, čiže teraz pokiaľ dám pokračovať v inštalácii, mal by program ísť ďalej. No a teraz prebieha inštalácia, počas nej sa kopírujú všetky programy, ktoré sú súčasťou inštalácie a na záver sa vypisuje informácia o tom, či
boli aktualizované aj databázy. Pokiaľ používate JET verziu systému, tak je tu obvykle len jedno hlásenie s tým, že či sa dokázal program pripojiť k databáze, aká bola databáza pred aktualizáciou, aká bola po nej. Ak by nastali nejaké problémy, videli by ste to na výpise tuna. Užívateľia SQL verzie databázy tu nám môžu vidieť aj viac výpisov, pretože tieto databázy, teda táto verzia Optivusu je stavaná na to, aby v nej užívateľ mohol robiť s neobmedzeným množstvom databáz. Čiže pokiaľ sa presvedčíte o tom, že tu na inštalácia prebehla v poriadku, tak už vám stačí celú inštaláciu len dokončiť a presvedčiť sa o tom, že či všetko funguje v poriadku, môžete takže necháte zaškrtnuté spustiť aplikáciu Optivus a tá sa po dokončení inštalácie zase spustí. Tu ešte si môžeme pozrieť, že vlastne ja som to inštaloval lokálne na disku C, ale obvykle miesto disku C v prípade sieťových inštalácií tu bude nejaký sieťový disk uvedený aj s cestou k vášmu Optivusu. Na to si treba dať pozor, že pokiaľ inštalujete sieťovo a inštalačný program by vám ponúkol implicitnú cestu na disk C, viete, že to nie je správne a že máte použiť ten spôsob na zistenie cesty pomocou ikony.